Na takom 40 metrov vysielači chalani lezu. Kýve sa to tu, ale kokajte na ten záber. Krásny. Príjemne tak fúka. Šiel som bez prestávky tých 40 metrov. Akože. Ale to bola bombica, ty kokos, takú svalovicu bude mať. Jak niekdy. Najlepší vysielač sveta. To je len tento kúsoček hore, kde už som bol raz minulé. Pôda, jahoda. Martin už ide na 3. stage, takže supíš nápad, ísť sem, aha. Kúkajte, autíčka si idú. Komínik, druhý komínik. A tam je tá zastávka vzadu, ak je to vidno, tam sme boli. No. A toto je všetko pod nami, jak sa... Tak... Ja som to dal hore, bez prestávky. Tak poď aspoň na 3. No. No. Choď. Môj, to je krásne. Nádhera. 40 metrov po rebríku, bez prestávky. Si neviete ani predstaviť. Ja som išiel bez prestávky len preto akože, lebo za prvé osy a za druhé nechcem, aby ma doštípali. Takže rýchle tempo som nahadzoval hore i dole, takže... Takže to je také dobré. Martinko už išiel na 3. stage. To je dobrá. Ja som vám vravel, že keď ich necháte tak, tak oni nebudú vo veži štípať. Tam je kostol, cintorín, nechcem, aby ma bolo ťa vidno. A to je zatiaľ všetko, čo vám môžem povedať, ale budú zábery bombica. Ešte budem chvíľu točiť. Ja budem... Kúkajte. Tak sa postavím. Tam je ďalší vysielač, na ktorom sme boli. Neviem, či ho odtiaľ to vidno, ale je isto. Tam ma raz chytili. Ale pohoda, tam je ďalšia firma. Ja si tu zatiaľ sadnem takto k rebríku. Martin, ty si už na 3? Hej. Tak nech zostane dole koho štipla. Ja si to budem takto chillovať. Ja už natáčam 3 minúty 12 sekúnd. Pohoda, jahoda. Ja nebudem zostriávať video, ako vidíte. Uvidíte ho možno na Instagrame ako Reels. Tam už ide autobus. Počkaj, také si to žiere. Tam vzadu by mali byť desi bzíny, ale nechápem, kde je. Normálne, keď lezeš, je si tu. Počkej, ešte ťa natočím, ako ideš, hej? Ja si musím dať odýchať. Tak daj si. Táto gulatá stage je najlepšia. Najlepší vysielač sveta. Mokrať. Bol postavaný, keď som si dole čítal 2006, takže teraz 2024 je rok, takže 18 rokov už má slavu, no. Že sa osy vrátili. To je v piča. Si tu? Nevzdal si to, jak nik iný. Ruky ma káma bolia. To si, ako bolia? Ja som išiel bez prestávky úplne na vrch. Ja som nejako v piči. Hej? Na slavovisu. Treba rozhýbať. Kúkaj som tam na tie, aké to je výška. Koľko si typoval z dole? Nejakých 20 metrov, nie? A teraz sa pozri tam dole na tú trávu. Výška žeriadno, takých 40 môže byť. Hore. Čiel mi zavri poklop. Nezavri, on nepôjde. Povedz si lahnúť. Idem hore.
jeblo. V strede to bude obchod, za ktorý nebudú vidieť. Idem pre istotu dole. Otvoríme si ho? Oo. Kukajte, čo je pod nami. Počkaj, len tak otvorím. Len tak pre video. Poď som. Kukajte, čo je pod nami. Totálna výška. Zatvoríme zatiaľ. Teraz si musíš ľahnuť. Počkaj, tak to tu stage pridržal. Do piče. Osa. Kde? Tam. Kukajte, čisté nebo. Konečne sme sa sem vybrali. Konečne sme to tu riskli. Finál boss vysielač. Kam keby čo nie sú osy, tak by nebol ani žiadny problém. No. Martina štíplí škola. Lebo ja som išiel, pozri sa Martin. Kúkaj sa, odkiaľ som ja išiel bez prestávky. Kúkaj sa na ten rebrík, riadne, čo? Bez prestávky si to vieš predstaviť. Poď, ale pomaly aj iste. Tak nevadí, no. Mňa neštípli, ja som išiel bez prestávky úplne hore. Stage akože. Mohol som zdať 5 prestávok, ľudia. Ale ja som si nedala ani jednu. Akože neviem sa vychvalovať, ale nechcem, aby ma si šipli, proste, viete. Tam z firmy pekné. Vidíš kam osa? Osa to lieta, to nám robí problém. Ale nevadí. Ahojte. Taký pekný vysielač, akože. Ale dobre, dole sa pozrite, nejde nikto, len tam dole auta. Krása, nádhera. Ale možno to nám na YouTube bude sranda. Poď. A teraz to budete vidieť takto z krásneho záberu. Viete, aký to bol masaker, keď som... Tam sú ľudia. Kde? Kde? Tam? Jaj, že kde si pod nami. Poď. Že vraj tam je milión tých os. Hej, milión? Dáš to bez prestávky dole? Neviem. Ja to dám bez prestávky. Neho. To je narezané. Ja zoberiem toto na pamiatku domov. Jak? No proste toto, aha, tak toto máš. A nejak takto by si to mal takto urobiť. A už ide. Neboj sa tých os! Už na Martinko leze. Tak sa ich neboj! Totálna výška, čo? Super. Len si musíme lahnúť. Lahni si. Tak to bude Martin opretý. Budgy. To čo je? To je bziny, či čo? Mochrať a bziny to by mali byť, čo mi zdá. No tam je zastávka. No, bziny, nie? No. Potom ideme v bzinách. Čo ti jebe? Počkaj, kde je ten vysielač? Tam Martin, pamätáš sa? Jaký vlak? Kde? Neviem. Počul tie v kane. Jak budeme počuť nejaké sirény policajné. Kde je Martin? Martin, kde si? Aha, on ide už tam. No. On trafil po niečom, osy a oni všetky spadli dole.
Ideš sem? Odtiaľ to si tu vypadáš ako mravec. Martin! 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 Ja som sem išiel bez prestávky. Hej. Kúkajte, aké to je výška, ty kokos.